Jo, ľudia, som tak, asi tu idem na kolobežke a to je nejaké SCP a Ocko? Ty tu čo robíš? Ja to fajče cigaretku som dofajčeval. A akože, to je toto SCP. Prosím. A čo znamená SCP? Santa Clausov popcorn. A však ty si Santa Claus. No veď áno. To mi nemôže, ty toto celé vlastníš. Áno. A akože čo tu máš všetko také? Nebezpečnú príšeru. SCPčko. To znamená, že monštrum. Tak Poď ukážem ti ho. ukáž mi. Ho. Tak ide správne. Ne, kde to bude? Tu máš. Počkaj, tu máš niečo, že specific storage. To prečo tu máš nejakého väzňa? A toto čo je za sochu? To je veľmi nebezpečné SCPčko. Ježiš, ono sa to hýbe. To je tiež. To je naonada. To je navnada. Áno. Navnada, ahoj. Dobre, pustíme obidvoch. Jak obidvoch. Čo ideš robiť testy na nich? Jak sa to púšťa? Dobre, pomen. Tak a jak ho odneseš? Akože na vozítku nejakom? Áno. Odvezeš. Nie, rýchlo ujdeme. Ale že on ti začne utekať po... On zostane v kleci. Ono sa je v kleci? Čo, ideš na tomto robiť experimenty? No tak To není dobré. Chodí, už. Ne, on je moc Poď sem, feronómia. Ja idem akože sem, akože nič nevidím. Spravme na ňom experiment na tom SCPčku. Nie, sa tuto není, čo som si... SCPák, poď sem. SCP, poď. SCP, dáme ti cukrík, keď pôjdeš. Poď, tuto si laškaj, dáme ti cukríček. Tuto si laškaj, dáme ti cukríček. Áno. Tak to si lahni. Ty sleduj. Ja som prepadol pod mapu. Idem naspäť. Akože, a to čo s ním? Láskaj si, nie? Láskaj. Tak jeden z vás si lahnite. Tam si lahnite. Jeden, ty nie, však niekto z tých testov, nie? Aj. Ty si vojak. Poď sem, SCP. Až čápa, poď sem. Lahni tam. Lahni tam, posiela ťa lahnúť. Ujdi hneď. To je SCP. Čak vyťahni zbraň, ne? Keď si v security. Dobrý nápad. Ty nie, on. Však keď si neláhneš, tak... čo robí toto tlačítko? Áno, už aj. Ja tu stlačujem nejaké tlačidla. Čo tu s ním robí? SCPčko ideme robiť. Ocko, ja ti ničím SCPčko. Okamžite to zastav. To čo si spravil? Ničím SCP. Ja ničím SCPčko, to čo je? Ja ti ho ničím trošku, ja ti opravujem. Nevadí, ale dobre to oprav. Nie, že na chodia. Prečo má nejakú bielú bodku na hlave? No. To je SCP. Eščepák. Eščepák, stoj. SCPčko, čo? Eščepák, kam ideš? On ti utekol SCP. Fakt. Ani nie náhodou nebezpečný. Nie. A jak sa volá? Jak sa volá to SCPčko? SCP, Santa Clausov popcorn. Ale toto tvoje, tento fér, jak sa volá? Veď SCP, veď nie? SCP 2.0. To čo je? To čo si robíš za experiment? Čak on utekol. Počkaj, veď to si ty. On utekol, Utekol ti tvoj popcorn. Utekol ti popcorn. Jaký popcorn? Utekol ti SCPčko. SCP. To je SCPčko. Vracaj sem. Viete čo, keď nemôže učiť, tak
ja môžem utiecť. Ty nemôžeš utiecť, teba spravíme nové SCPčko. Chyť ho, ja spravíme nové SCPčko. Veď ty sa vrátiš aj tak. Synček, kde si? Však za ním idem, naháňam ho. Naháňam Fera. Napadlo ma niečo, poď. Dobre, nechajme ho ísť, on je aj takú vláda dostane. No. Vláda padla. A čo Je akože, SCP. zober ho. Poď. Poď sem. Poď sem. Dovnútra s ním. Dobre, poď, a zamkni. Čo zamkni? Teraz nám zase ušiel, lebo si nezamkol, Fero. Ja? No. Ty obvinuješ svojho ocka. A to CPčko je nebezpečné. Nie, A prečo každý v tomto svete má skateboard? Lebo je najlepší. Akože ja neviem. Môj prostriedok. Takže ja nechcem mať s týmto nič spoločné. Ja si to posledním chvíľu, kým ti tu tvoja laborka bude hučať, lebo ti utieklo SCPčko. Ja si to vidím skateboardovať. SCPčko, vnútri je cukrík. Poď sa pozrieť. Chyť. Niečo skočilo vnútri. Áno, už som ho chytil. Je tu. Je vnútri. Ja, ale ešte som na 500 ja ho behol. Kámo, ale no. Už ho ničím, SCPčko. Už ho oné. Už mu robím. Experiment. Áno. Výborne. A vypne to ten alarm, či to bude hučať. Necháme ho hučať. Máme tu diskotéku. Idem ho vypnúť, aby nehúčal, však už je všetko. Dobre, tak asi ja už pôjdem, OK? Alebo... Dobre. OK. Takže... Lácko, čo s tým SCPčkom? S CPčkom. Akože Nič, vedeli, dáme ho tuto. Dáme ho do klietky. do klietky. Áno. Tak mu dajme nejakú návnadu do klietky, ne? No. Ja viem presnú návnadu, čo mu tam dám. Kúkaj na to, keď sa mi to aj načíta. Haló, ono to nefunguje. Pozri, berem toto. A dám mu tam úplne mňamku. To mi nehovor, že tu máš hambáče, pozri. Z Burger Barnu, limitovaná edícia, úplne čerstvé. Vôbec svetového menu. Áno, vidíš, oni sú úplne čerstvé. A prečo máš nejakú bielú hlavu? Nechceme. Dobre, tak ja už idem. Tak ocko ja idem. Áno. Ideme na srdečko papať. Tak ja už idem domov, OK? Tak ahoj, ocko. Bye bye. A ahoj ľudia, toto bolo video z SCP, zo Santového popcornu, tak ahoj.